Ešte taký zaujímavý detail, čo sa týka Istanbulu. Ľudia si myslia, že sa to dá odkázať, aspoň čo som zachytil takého youtubera, hej. Že však takto to obídeš a nemusíš platiť, lenže kamarát, ty keď si došiel na letisko, tak ťa nasnímala kamera, lebo ťa tam postavili. A všade sú tu kamery. Kam sa pozrete, tam je kamera. Tak tu je kamera, usmej sa do kamery. Na každom rohu v Turecku. Dívaj sa, tam oproti je kamera. Všade tu majú kamery. A takto vyzerá ich metro, hej? Ktoré chodí každú chvíľu. Tam je dobíjací automat vzadu. Tu je Istanbul Card. Tu máte more. Paráda. A doprava je taká, že tuto začal v pohode, ale keď sme boli v centre mesta, auto na aute, koniec, celé zle. To keď si myslíte, že máte doma zápchy na Slovensku, nemáte. Tu sú zápchy. Tu majú MHDčku. A taká drobná informácia, s ktorou sa chceme určite podeliť, je eura si nezamieňať, nehať si eura a zamieňať len v zmenárni, lebo keď si chceš vybrať v bankomate, áno, tu ryby ujú, aha. Keď si vybereš v bankomate, tak ti to dá zlý kurz a keď ideš do zmenárne a tam zameníš eura, jak sme urobili my včera, tak tam ti dajú taký kurz, jak boli voľaké slovenské koruny. Takže jeden $1 vychádza 1 koruna slovenská. Tých 31, či koľko to bolo. Nejak tak aj kurz je 31. Do 31 je kurz. Práve, zober to. Aha, peniaze sa tu valajú na zemi. Vidíš to? Áno. No nezober to. No. Máš to poplatok naspäť. No, tak áno, to nám vrátilo poplatok. Normálne Turecko je tak dobrá krajina, že ešte aj peniaze hádžu na zem. Ale to určite strátil nejaký úbohý turista, nevadí. Našli sme 5 korún na zemi. Takže vrátim sa ešte raz k tomu. Dojsť s eurami a v meste, čo sú zmenárne, tam si viete zameniť. A lístok si kúpite, samozrejme viete platiť kartou na metro. To keď vystúpite z letiska, -2, tam sú stánky, ale odporúčam len tie žlté. A pýtať City Card Istanbul. Červenú kartu proste potrebuješ, čo je tá modrá, tá sa neoplatí. A tam vás to bude ponúkať rôzne sumy. A to sú sumy dobytia, že za koľko si ju dobíjaš. Takže dáš si tam 200 lír a do ďalšieho automatu ideš a tam si to dobiješ za tých 200. Takže karta vyšla 6 € niečo a potom dobitie klasika 9 € bolo tých 200 či koľko. Rikšne, hej. Rikšňa musí byť. Kde sú tie čínske? To bude tam ďalej. Sme ďaleko. Toto nie, počkaj, kúkneme dole, či sú tu. Po vode. Aha, medúza, vidíš medúzu? Aha. Tam je medúza. Tu je taká pidi mešita s jednou vežičkou. Však tu nevidíš, vedľa teba je Ja hneď. viem, ale... Aha, tam je druhá. Ne, to je taká stará, to bola asi jedna z prvých. Tuto si Juri niečo opeká. Kokso, ale lodi a lodi tu je.
lodi a lodi. Čo to, mačku opeka? Nechcem ísť na loď. Ne. Lebo však iba Rusi sem chodia, nikto iný sem nechodí. Rusom sa tu páči najviac. Neopeka nič, ale dobre to voní. Sa stavia vo veľkom. Tam bude nová dlažba pozadí. Môžeme stať, je to asi áno, nie? Zistíme. Ale ľudia chodia na druhej strane. No, tak nevadilo. Prejdeme sa naspäť. Asi sme zle odbočili. Pozeraj sa po zemi, či nenájdeš niečo. Naozaj. Čo? Však doma nenájdeš 5 eur, však videla si metr odtiaľ bol človek. Tak nechcel. Nechcel. Hambil sa. Takže, jak sa hovorí, viete čo je to porekadlo? Kto sa hambí, má prázdne gamby, takže netreba sa hambiť. Peniaze, jak z monopolu u vás. Nejsú, však také isté sme mali pred chvíľou, jasné. To je originál. Tam je vodopád, všetko. Dobre, ideme. Je to Istanbul City. Áno. Istanbul City. Hej, to je ono. Tu vám platí tá červená karta na tejto lodi. Ale nastúpište ma niekde inde, z druhej strany. No a tam dole. Áno, tam je to, kam chceme ísť, hej, Číži Gala. Tam je Mešika, z ďalky je pekný vidieť. Ale rozmýšľam, že troška približím to video. Tur ve seferlerimiz her saat başı yapılmaktadır. Čo toto smrdí Our Bath's Rose tours continue for 1 hour and 45 minutes, accompanied by the history and natural beauty of the Bosphorus. During our tour, our buffet is at your service with hot and cold drinks. Our Bosphorus tour is free for your children under 7 years old. The route of our ships departing from Lebanon neutralized here, following the European side coasts, return from the second Bosphorus route and follow the Anatolian side coasts to the Lebanon pier. There is no need for a reservation for our tours and our expedition marketable. If you want to see the islands of Istanbul, there are scheduled expeditions to the Prince Islands from our pier. To je kuchyňa tie lode. Všetky tie loďky sú kuchyňa. İstanbul Boğazı'nın tarihi ve doğal güzelliği eşliğinde 1 saat 45 dakika süren boğaz üzerinde devam etmektedir. Turumuz esnasında bu temiz sıcak ve soğuk içecekler ile hizmetlidir. Raclíky musia byť, to majú na každom rohu tiež. Eminönü tur yolu iskelesinden kalkan gemilerimizin rotası Avrupa yakası kıyılarını takip ederek 2. Boğaz Köprüsü'nden dönüş ve Anadolu yakası kıyılarını takip ederek tekrar Eminönü iskelesiyle geliştirir. Turlarımız için rezervasyona gerek yok ve seferlerimiz her saat başı yapılmaktadır. To stojí 10 miliónov, počkaj. Keď som sledoval videá na YouTube, keď sme išli do Istanbulu, že čo vidieť v Istanbule, všetci natáčali týchto rybarov, jak to chytajú. Hoci kedy sem ideš, tak rybar ide a chytá ryby, dívaj sa. Čo? Koľko udíc. A dole sú reštiky.
čapice. Ešte ten zemiak sme nechutnali. Ešte sme ho nevideli. No. Vyvysia tie fruty. Nevyťahuje nikto rybu. Ale medusku majú dosť. Uťaha prázdne lovko. Nám nada. Nedali sa. Ťahajú krásne návnady hore. Čakaj, oni sú dohodnutí s týmito, čo tu majú tie reštky, že ako sa dajú prejsť, vieš. Hore ju chytia, dojde dole predať. Rybári musia byť aj na druhej strane, hej? Všade sú tí rybári. Poloprázdne reštaurácie. Ale to bude tým, že už nie je sezóna. No. A vidí turistov, hneď obeť, obeť! Hej, no však to je vedľa seba. A ja myslím do Egypta. Á, šiltovka. Čapica je 150 dolárov, no? No. Tak to stalo aj v tom Egypte. To je pekné ten obraz. Kúpime si obraz. Ale ktorý teraz s tými autami? Neviem, či bolo vidieť ten obraz. Pýtal 150, dlho ho nechcel dať za 100, ale nakoniec ho dal za 100. No tak by ho nikto nekúpil. Jasné. Takže treba byť neoblomný. $20 jedna magnetka, hej? Tam sme mali za 1 euro 6 magnetiek. Takže treba pozrieť predchádzajúce video, alebo ísť do štvrti Balát. Jaké Nike? A tam to bude, no. To čo povie, aká sme štvrti teraz? Neviem. Egyptská, nie? Či čo tam písali, Egyptský no? bazar. Egyptský bazar, egyptské Nike. Čakaj, zoberiem ešte ten koniec.
Dívaj sa, tu mám to ešte iné. Modrá mešita pred nami. Autobus. Šoferuje žena. Podľa mňa stačí, keď si dáš šiltovku, nie? Či kapusku si daj na hlavu. Bai ta dan Allah ba mu ba ta tun da ina rike da ita ba ta mana bibin ta masa ba ta take ba na ce ba ni mana ba ni wacce rike da ita ba ni abu to how steps ba na ba A poď, tu sú ženy. To je pre domácich. Aby ste vedeli, o čom hovoríme, domáce ženy sa modlia inde. Dívaj sa. Turisti sú tu. Čo ti pere? Krása, krása. Dobre, a ideme sa kúknúť ešte dovnútra. Áno. बस अब ये आखिरी वन एंड ओनली है ओके Tu sa pozrieme, jak sa krmia čajky, aha, jak je to špajzla. Drahá, to môžeš chytiť do ruky. Hop, tú lyžičku, ne? Čo ti dáva? A za to chce prachy? Nie. Tak si to zober.
Efendim? Maalesef hiç ilgilenmedik. Hiç ilgilenmedik. Yapacak bir şey yok. Biz yani. Ešte raz pohľad na modrú mešitu. Paráda. Keď vám povedia, že azijská časť je tá menej rušná, tak takto nejak to vyzerá, hej? Tu je viac ľudí, ako na druhej strane v tej európskej časti. Ale reštaurácie sú tu končné tiež. Ale v každom prípade je to tu o troška lacnejšie. Shopping centrum, všetko tu majú. Super steblaska. Hej, hej, hej. My sme to videli včera cez deň a tu nebolo toľko ľudí, no? No? Hello, sorry, sir. No. Tu sme už dole. Tam majú. Vedia baviť.